Čaute, takže vítajte pri našom prvom videu pri spustení nášho super počítača. V tomto videu si ukážeme, ako rýchlo sa vlastne spustí. To do pár sekúnd, on má veľmi silný a veľmi dobrý NVMe disk dvojkový, 500 GB. Má super silnú grafickú kartu, ktorá naozaj na to, že to je v úvodzovkách iba 8 GB GDDR5 256 bitová, tak zvláda aj najnovšie hry na stredných požiadavkách a také staršie okolo 2021-2022 úplne bez problémov na maximál settings, čiže najvyššie nastavenia. Budete tu mať 3 vetraky, prvý zadný, druhý predný, ktorý aj svieti, tretí z boku taký veľký, obrovský. Všetky 3 na 100% fungujú, lenže problém je v tom, že tie koncovky, tie výstupy z tých vetrakov sú zastaralé, pretože zdroj je nový, 500W, 80+, takže tam treba kúpiť redukcie, 3 redukcie a budete mať dokonale od vetranu bedňu, aj keď už teraz tá grafika má veľmi dobré vetranie. Aj tento základný chladič Arctic, ten tiež akože dostačuje na tie hry, na maximal settings. A súčasne musím podotknúť aj to, že aj ten procesor je vlastne dosť dobre na tom. Naozaj je to veľmi slušné. Na to, že to je štvoriadlo so 4 vláknami, tak naozaj je to veľmi slušné. No a ešte musím vyzdvihnúť aj celkom dobrý TP-Link zadný, čo máte jednu antenu, veľmi dobre a nepretržite vlastne chytá signál. Čiže s online-ovkami určite nebude problém. Je to naozaj dobrá zostava, sám som ju stával, takže naozaj máte sa na čo tešiť a za tú cenu okolo tých 170 €, to je naozaj, si myslím, veľmi slušné. Máme si z PCho, to si pozrieme do detailov. Všetko si to rozklikáme. Takto Windows 10. A máte tam 16 GB DDR4. Má to samozrejme aj CD-romku, samozrejme. Storage. Tam budete mať iba ten jeden, ten 500 GB. Kábel sú tiež v poriadku. Ja tu mám napojený 5 TB, teda nie 8 TB, ale ten nepredávam, lebo tam mám veľa dôležitých údajov, takže to ani nemôžem. Takže je to také, že buď si napojíte CD-romku alebo DVDčko, teda CD-ROM, DVDčko alebo harddisk. No a není teraz zapojený, lebo hovorím, je tam ten harddisk, takže to už je potom na vás, či si tam dáte nejaký interný harddisk alebo ne, ale typujem, že hej. Takže asi toľko. Ešte si skontrolujeme výkon. Máme to takto, aby sme to mali na ploche celé. Čo je však na tej grafike najlepšie je to, že ona nelenže je výkonná, ale ona má aj veľmi dobré teploty. Pri hraní je to naozaj do 70 stupňov. Ja som tuším 68 stupňov som ešte ani neprekročil. Takže ako ozaj parádička. Proste tam ako všetko funguje na tom počítači naozaj úplne bez závad. Môžeme na to skontrolovať. Počítač je tichý, nijako nevrčí. Dostanete aj bočné kryty, takže úplná paráda.
ešte som sa zahrával s tou myšlienkou, že by som vám k tomu predal aj tento. Takže žiadne závady, všetko super. K tomu predal ešte za nejaké peniaze bonusové. Počkajte, že by som vám predal tento Axagon, to je vlastne na tie interné alebo externé, lepšie povedané interné HDDčka. Takže to ešte uvidím, to sa rozhodnem, po prípade sa spýtajte, možno, že za nejakých plus 8 eur vám to predám. Je úplne bez závad, samozrejme. Takže toť všetko. No a v tomto ďalšom videu si zase ukážeme to, že počítač bez problémov zvláda aj 8K videa. Takže tu môžete vidieť, máme to nastavené na 8K. Je to samozrejme Full HD. Ten obraz je absolútne brutálny. Tá grafika je veľmi silná naozaj. 8K videa není problém prehrať. Takisto aj cez Gunplayer, keď si video stiahnete. Úplne, že super. Žiadne sekanice. No a tu už máme spustený Nova Bench. To je vlastne 3D test grafiky, procesory, proste všetkého, či všetko funguje tak, ako má. Takže akurát prebieha. Teraz je test grafiky. No, sme skoro na konci. Už iba 1 minútu cca. No a už máme vytúžený výsledok, takže takto to vyzerá. Všetko je plne funkčné, bez závad. Vrátim peniaze do 3 dní, ale to len preto, aby ste videli, že som seriózny. Takže naozaj počítač bez závad, úplne všetko je OK. Tak tu už máme ďalšiu časť videa teda a môžeme teda prejsť na ten Village. Hovorím, počítač je úplne bez závad. To tuším raz z roku 2022 alebo 2023. Je proste graficky náročná a to vám chcem vlastne ukázať, že aj na maximálnych nastaveniach, maximal settings ju ten 4-jadrový procesor proste bez problémov zvláda, bez sekania a grafika to pomaly ani necíti naozaj. Tá 8 GB grafika je naozaj Nvidia veľmi silná a budete milo prekvapení. No. Start game, dáme si continue. Úplne všetko ide super. To, že sa tam netočia tie dva vetračiky, hovorím, tam si treba dať len kúpiť si tú redukciu, lebo ten zdroj je príliš moderný a okrem toho je nový. Má len nejaké, koľko má 2 mesiace, je to 500 W zdroj, takže úplná pohodička. Nič neseká, všetko je úplne, že ultra. Ultra to ide, proste naozaj paráda. Žiadne sekanie, to FPS kľudne môže byť aj 100, úplne bez problémov. Počítač je úplne bez závad, naozaj. Sám som ho skladal, veľmi dobrá kvalita. Dobre som si poskladal. Žiadne sekanice, tránice, plynulá čistá hra. Ešte si dávame nastavenia, aby ste videli, aby ste mi verili. Tak toto nejako vyzerá. Plná pohoda. Dobre.
Takže tak. Takže vítajte pri našom poslednom videu. No a pri našom poslednom videu si pozrieme teda tie teploty a plynulosť hrania na ultra detaily. Akurát som vám to chcel ukázať, ale takto vám to ukážem. Nastavenia. Grafika je Ultra SD, čo je úplne super. By ste mi verili. Uvidíte, to FPS sa tam pohybuje okolo 100, čo si myslím, že je veľmi slušné. Absolútne perfektný obraz. Aj teploty budú veľmi dobré, to si potom ukážeme trošku inak. Znížime si mierku obrazovky o trošičku iba, aby ste videli teploty. Teraz si vlastne pozrieme FPS. Krásne FPS 118, 120. Hovorím, tá grafika je veľmi silná na to, že to je iba 8 gigová. Dneska, keď chcete hrať hry, potrebujete nejakú 12 gigovú alebo aspoň 10, ale táto osmička sa ako ozaj správa veľmi dobre. Fakt veľmi silná grafika z môjho pohľadu. Úplne čistý, plynulý obraz. A FPS je fakt priam zázračné. 135, 130. Hej, kebyže tam máte viacej domov, viacej objektov, tak vám to klesne na nejakých 110, ale na takejto mape sa to bez problémov pohybuje na tých 135-140 fps, ako fakt. No a teraz ideme urobiť to, čo som chcel. Dáme si nastavenia, dáme si grafiku, dáme si v okne. No a teraz mi pôjde o to ukázať vám tie teploty. Naschvál som si to takto nastavil a dáme si takto VLT klienta. Dáme si ho takto, aby ste videli aj tie teploty. Že tam je tých okolo 65-70 stupňov. Dáme si späť do bitvy a môžete sledovať aj FPS, aj teploty. FPS znamenné 130, teploty okolo tej 60 do 65 stupňov pôjdete na maximálnej záťaži. Takisto aj procesor je na tom veľmi dobré. 61 stupňov. Teraz si prehodíme sekundu. Teraz sme si prehodili procesor, teploty. Teploty procesoru sú, tam máte tie jadra, 51 stupňov a opäť veľmi plynulé. Hranie 54, 53 stupňov. Musím sa stiahnuť, lebo už mi budú nakladať. Takže hovorím, velice plynulý obraz a to mám na maximálnych